Alfiady sme sa zúčastnili toho školského roku už ako druhýkrát, teda v rámci súťaže Alfiády. Sme radi, že sme sa mohli toho zúčastniť. Minulý roku sa nám podarilo 3. miesto, toho roku 1. miesto, sme veľmi radi. Tú Alfiádu využívame v rámci vyučovacích predmetov prírodoveda, vlastiveda, slovenský jazyk, matematika. Máme to šťastie, že máme počítačovú sieť zosieťovanú a notebooky v rámci triedy tak využiteľné, že ich používame v rámci vyučovania bežne počas vyučovania a darí sa nám to používať, využívame to, sme radi, že sme sa zúčastnili a podarilo sa to. Tak sme prví. Super. Alfiáda bola veľmi super, niečo sme sa aj naučili a niečo sme sa aj zopakovali. Veľmi som sa veľmi dobre naučila a je to veľmi super a to je dobré, že sa všetko naučíš. Naučil som sa veľa vecí a proste dobre to bolo. Na Alfiáde sa mi najviac páčili predmety, napríklad slovenčina, matika, najviac sa mi páčila prírodoveda a bolo to veľmi super a na budúci rok by som sa tiež toho zúčastnil, kebyže bude. A najradšej som robila testy zo slovenčiny. Šlabika a matematika. Matika. Som počítal všetko možné, slovné úlohy som riešila. Majka Dreveňáková, potlesk. Plaketa na pamiatku. Druhý ročník, Matej Nameš Petra. Tretí ročník, Šarlotka Vargová. Štvrtý ročník, Matúš Dreveňák.